podstate sme vstupovali do záhrady, ktorú investor dlhé roky užíval a vlastnil. Čiže nešli sme do zelenej lúky, ale v podstate do prostredia jemu veľmi blízkemu. A v tom aj celé to zadanie spočívalo, že sme mali rešpektovať tú záhradu, ktorá tam je v čo najväčšej miere a tým, že investor má nejakú konkrétnu predstavu o tom, čo potrebuje a čo nepotrebuje. Čiže toto bola veľká výhoda, že sme v podstate mali nejaké hranice, ktoré sme museli rešpektovať a aj nám sa ľahšie do toho prostredia vstupovalo k tým návrhom. Investorov, majitelia videli predtým tie naše realizácie, čo sme robili a im sa ten systém celé tie panely zapáčil a chceli vlastne, ten dom aj bol z tohto systému celý postavený, čo nám uľahčilo tiež tú situáciu, lebo tým, že sme chceli spraviť takú ľahkú architektúru, tak tento systém to umožňuje a ten dom je v podstate tak koncipovaný, že ako keby sa vznášal nad tou záhradou. Tvorba toho rodinného domu, akéhokoľvek, je taký trošku vstup do intimity tej rodiny, pretože vy sa s nimi spoznáte, viete, čo chcú, čo potrebujú. A v tomto prípade tak vznikla vlastne aj tá obytná chodba. Ten priestor tej nočnej časti, kde tie deti, síce každé z nich má tú svoju izbu, ale ten ich spoločný život prebieha na tej obytnej chodbe orientovanej do atria. Investor aj s pani manželkou teda majú blízky vzťah k výtvarnému umeniu, že aj ten dom sa celý tak koncipoval, aby bol nejaký jednoduchý schematický, ale výtvarne atraktívny z tej záhrady a v podstate, aj kolega spomínal tú chodbu, tak tá chodba ústi do prvku takej vonkajšej lávky, ktorá je predprípravou na umiestnenie nejakého výtvarného diela v architektúre. Ja ocením to hlavne tá práca s tým materiálom, tie cross-laminated timber, tie lepené drevové konštrukcie, to je úžasné to vidieť, to spôsobuje, nielen, že to je ako veľmi ekologické, ale aj to dáva úžasnú atmosféru tomu domu, aj to je krásne na pohľad, má to nádhernú akustiku, proste človek sa tu cíti hneď príjemne.